Zdravím všetkých vegánov a nevegánov, vítam vás pri pravidelných správach a poďme sa pozrieť na novinky z oblasti vegánstva, z domova a zo sveta. Už zajtra začína Veganuary, 30-dňová vegánska výzva, do ktorej sa prihlasujú ľudia z celého sveta a reagujú na to aj obchodníci. Konkrétne Tesco kvôli Veganuary rozširuje svoju ponuku produktov Plant Chef a prináša jedlá inšpirované z celého sveta, ako je USA, India, Ázia a Mexiko. Jedná sa o nové fazuľové hamburgery, nekuracie stripsy, nemesové guličky, špeciálne filé a taktiež klasiky ako bolonské špagety a tiež sladké curry. Sortiment bude uvedený v Británii, uvidíme, či sa následne rozšíri aj k nám. Známa vegánska aktivistka Táš Peterson dostala na deň Vianoc darček, návštevu polície, ktorá ju zatkla a nezákonne vnikla do jej nehnuteľnosti. Aktivistka vyrazila v nedeľu do nákupného centra a zamierila si to k mesiarstvu. Na vitrínu, kde sú mäsové výrobky, vyliala umelú krv. Chcela tým upozorniť ľudí, že na Vianoce, sviatok pokoja a lásky, spôsobujú to najhoršie zabíjanie a utrpenie iným. Hoci tým nevznikla žiadna škoda, pretože farba sa dá jednoducho zotriť handrou a hoci bola napadnutá zamestnancami, ktorí jej spôsobili modriny a zničili kameru a vybavenie za 10 000 dolárov, tak polícia prišla zatknúť práve túto aktivistku. Okrem toho požadovali, aby im odovzdala tričko, ktoré mala na sebe, aby ho použili ako dôkaz proti nej. Následne vnikli do nehnuteľnosti bez povolenia s vysvetlením, že keď niekoho zatýkajú, tak žiadne povolenie na prehliadku nepotrebujú. Táš Peterson dostala 2 pokuty. Za poškodenie majetku, hoci žiadnu škodu nespôsobila a naopak jej bola spôsobená škoda 10 000 dolárov, vrátane toho, že ju napadli. A druhá pokuta je za nevhodné správanie. Súdny proces aktivistkou je stanovený na 8. januára. My Christmas message to everyone. If you're not vegan, you are responsible for the largest holocaust in history, the animal holocaust. You are responsible for their rape, torture, enslavement, abuse and murder. Please watch Dominion on YouTube to see the truth and see what is happening. These are the victims of your Christmas meal, your everyday choices. End this holocaust, end animal slavery by living vegan. Netflix je obľúbená streamovacia služba filmov a seriálov. Nájdete tam aj viacero vegánskych dokumentov, ktoré pomôžu ľuďom k tomu, aby sa stali vegáni. Poďme sa na niektoré pozrieť. A začneme hneď veľkým prekvapením. Nedávno som uviedol správu o štúdii, ktorá sa vykonala na 22 pároch jednovaječných dvojčiat. Jednej polovici bolo nariadené, aby sa správali nemorálne a druhej zas, aby sa správali eticky. Jedna skupina teda jedla zvieratá a druhá vegánsku stravu. Hoci je sám autor štúdie karnista a tak nariadil karnistickej skupine, aby jedli veľa zeleniny, ovocia a tzv. Zdravé produkty, ako je biomäso, biovajcia, mlieko, tak vegánskej skupine sa oproti karnistickej výrazne zlepšilo zdravie vo všetkých ohľadoch. Upravila sa im váha, klesol zlý cholesterol a zlepšili sa aj ostatné markery, ako je riziko kardiovaskulárnych chorôb a podobne. To by nebolo nič zvláštne, keďže desiatky štúdií mali v minulosti rovnaký výsledok. Táto štúdia však na rozdiel od ostatných zaujala celý svet a médiá ju všade reportovali, a to z dvoch dôvodov. Jednak to, že to bolo vykonané na dvojčatách, je dobrý marketing, pretože to prirodzene vzbudzuje zvedavosť ľudí. A na druhej strane vždy boli tieto štúdie odbité slovami, že každé telo je iné a niekomu vyhovuje vegánska strava a niekomu nie a že je to individuálne. Tu je na identických ľuďoch jasne vidieť, že to tak nie je. Každý, kto skúsi vegánsku celorastlinnú stravu, tak sa mu zlepší zdravie. A žiadne slovo individuálne a že každému vyhovuje niečo iné, neplatí. A práve na Netflixe bude hneď na začiatku roka uvedený dokument s názvom You Are What You Eat, a Twin Experiment, ktorý dokumentuje túto štúdiu na dvojčatách. Poďme ale ďalej a je tu vcelku známe Seaspiracy. Vegáni často poukazujú na zabíjanie prasiat, kráv a sliepok, ktorých sa zabíja ročne asi 70 miliárd. Avšak násobne viac sa zabíja morských zvierat, na čo sa často zabúda, respektíve je to ťažšie uchopiteľné pre bežných ľudí, keďže k rybe si nevedia vytvoriť takú empatiu ako napríklad k prasaťu. Keď ste mali ešte niekedy ilúzie o ľuďoch, tak tento dokument vám ich úplne rozbije a ukáže, čoho všetkého je človek schopný. Masívnym rybolovom zabíja nielen samotné ryby, ale aj celú planétu, keďže práve morský ekosystém je oveľa dôležitejší pre život, tvorbu kyslíka, zachytávanie COčka, ako ten suchozemský. Ďalší dokument je s názvom The Milk System, ktorý sa ponorí do globálneho mliekarenského priemyslu.
Film kriticky skúma vplyv na životné prostredie, etické obavy a zdravotné dôsledky spojené s hromadnou konzumáciou mlieka. Taktiež ukazuje nekalé marketingové stratégie priemyslu. Potom tu máme What the Health. Film skúma hlboký vplyv živočíšnej výroby na ľudské zdravie, odhaľuje prepojenie medzi mäsovým a mliečnym priemyslom a chronickými chorobami. Hoci bol dokument kritizovaný aj samotnými vegánmi, keďže často využíva tzv. Cherry picking a v dokumente sa objavujú také štúdie, ktoré podporujú dané tvrdenia, ale štúdie, ktoré hovoria niečo iné, už nie, tak podstata toho, prečo jedenie zvierat a ich sekretov škodí, tam je zachovaná. Potom tu je Cowspiracy, dokument, ktorý objasňuje vplyv živočíšnej výroby na životné prostredie a pokúša sa preskúmať platnosť vládnych politík, ktoré riešia tento problém. Samozrejme, problém neriešia, naopak ho financujú, aby sa to iba zhoršovalo. Tu sa teda nepreberá etika, ale environmentálne následky, ako sú globálne otepľovanie, využívanie vody, odlesňovanie a oceánske mŕtve zóny. Máme tu ale aj seriál s názvom Rotten, ktorý putuje hlboko do srdca potravinárskeho dodávateľského reťazca, aby odhalil nechutné praktiky, ktoré formujú to, čo jeme. Každá epizóda tejto 6-dielnej série má 1 hodinu a točí sa hlavne okolo konkrétneho potravinového produktu. Samozrejme, nemôžeme vynechať ani The Game Changers, ktorý sa pohybuje okolo športu, znova kritizovaný aj vegánmi, ktorý vzbudzuje dojem, že vegáni sú niečo ako nadľudia, ktorí vďaka svojej strave dosiahnu oveľa viac ako karnisti. Hoci tomu tak nie je, tak všetky svetové úspechy vegánskych športovcov a zdravotné prínosy sa nedajú poprieť. A nakoniec dokument In Defense of Food, ktorý sa snaží odpovedať na otázku, čo by som mal jesť, aby som bol zdravý. Jedná sa o show, ktorá je adaptovaná z najpredávanejšej knihy Michaela Polana, ktorý si všíma západnú stravu a jej negatívny dopad na zdravie. Ľudia by mali jesť podľa neho celistvé rastlinné potraviny. Samozrejme, keby ste chceli viac vegánskeho obsahu, tak tu máme plne vegánsku televíziu Unchained TV. Spoločnosť Medibio vyrába laboratórny med bez včiel. V roku 2023 mali s veľkou slávou priniesť tento med do celej Európy do 22 000 obchodov. Prečo sa tak nestalo, nikto nevie. Ich med sa najprv predával v Amerike, a to len pre reštaurácie, ktoré ho používali. Teraz je už však dostupný aj pre bežných ľudí vo Veľkej Británii, a to v 200 obchodoch. Má názov Vegan Honey a 300 gramov stojí 6 libier, čo je skoro 7 eur. Na molekulárnej úrovni je tento vegánsky med identický s medom. Má rovnakú chuť, rovnaké vlastnosti, pretože je to skutočný med, ale nemuseli byť kvôli nemu zabíjane včely. Snáď sa med dostane aj k nám do Európy a postupne vytlačí ten, ktorý dodávajú včelári. Známy vegánsky aktivista Joey Carbstrong sa šiel pozrieť na morčiaciu farmu, ktorá má certifikát Animal Welfare. Čo tam našiel, asi nikoho neprekvapí. Našiel tam samozrejme to, čo sa nachádza vo všetkých veľkochovoch. Mŕtve, umierajúce a choré vtáky, ktoré ležia vo svojich výkaloch. Kanibalizmus, keď sa vzájomne jedia zaživa. Vidíme tu zamestnancov, ktorí sa bavia na umierajúcich zvieratách. Chytajú ich za krk, škrtia, kopú, udierajú, hádžu s nimi o zem, čo je bežná prax. Bitunky a veľkochovy produkujú psychicky narušených ľudí, keďže ľudský mozog sa nevie vyrovnať s toľkým násilím a krutosťou. Preto takíto pracovníci často padnú do alkoholizmu, k drogám a uchyľujú sa aj k domácemu násiliu, prípadne sa už nevedia zaradiť do spoločnosti. Farma dodáva mäso pre spoločnosti ako je Tesco, Lidl, Asda a tak ďalej. Briti zabijú a zjedia na sviatky 10 miliónov týchto zvierat. Farma má samozrejme certifikát Red Traktor, čo je nálepka pre zákazníkov, aby si boli istí, že bolo o zvieratá dobre postarané a že animal welfare je absolútnou prioritou. Spoločnosť Red Traktor hovorí, že je zábermi znepokojená, pozastavila činnosť farmy a nasadila vyšetrovanie. Problémom je, že to by musela zastaviť všetky farmy v krajine, pretože toto sa deje všade. Británia často hlása, hlavne pre svojich ľudí, že má jedny z najvyšších štandardov v oblasti dobrých životných podmienok zvierat na svete. Vždy ale keď niekto dá skrytú kameru do veľkochovu, tak opak je pravdou. Nie len chov, ale aj samotné zabíjanie v Británii patrí k tým najkrutejším na celej zemi. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Červená repa má množstvo zdravotných benefitov a len ich vymenovávaním by sme tu strávili množstvo času. Preto je vhodné ju pravidelne nasadiť do jedálnička a tak môžete vyskúšať napríklad fašírky z červenej repy, čo je vhodná alternatíva jedla do krabičky a na cesty. Recept nájdete na YouTube kanáli Rostlinka Vek. To by bolo na dnes teda všetko, podrobnejšie informácie aj u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím napravte.
Need I